Sme z televízie Alex, školskej televízie, toto je Vicky. Toto je Lukáš a ako vidíte, prípravy na imatrikulačky prebiehajú v plnom prúde. Vážený pedagogický zbor, milí prváci a ďalší naši obľúbení študenti. Dnešne vás vítame na dnešných matrikuláciách, ktoré sa vzhľadom na technické problémy začali trošku neskôr. A ktorými sa vy, prváci, oficiálne stanete členmi Dubnického gymnázia. My sme členkami študentskej spoločnosti Chochmes, ktorá sa bude o vás tento rok starať. Toto je Lucka a toto je Evka. Pripravili sme pre vás nielen dnešné podujatie, ale chystáme aj rôzne iné akcie. Tiež budeme pre vás vyrábať výrobky od výmyslu sveta. Ak máte aj vy nejaké nápady na výrobky alebo iné veci či súťaže, môžete nám ich posielať na našu e-mailovú adresu študentskej spoločnosti. Taktiež vítame medzi nami skupinu First Class Band, ktorá vám už o sebe povie viac. Tlaková níž a vtedy prudko klesá hladina hlava tlak. Tlaková níž z postele nepohnem sa, nechaj ma tam. Tak skupine veľmi krásne ďakujeme, no ale mnohí z nás ani nevedia, ako naše nové prvácké triedy vyzerajú, aké je ich zloženie. A preto by sme si vás teraz pekne predstavili, pretože vás poznáme iba ako splašene beháte po chodbách a hľadáte tie správne učebne. Prvou triedou je príjma s triednou pani profesorkou Vierou Pinčekovou. Tak necháme sa prekvapiť a pozývame Ačko. Sme veľmi zvedavé na ďalší program prvú B. Pozri na chuďatka zvečkarov, veď sú už celý nervózny, tak už si zavolajme. Musíte splniť 3 úlohy, inak... Čo bude vašou prvou úlohou? Ako ste si všimli, váš študentský život je priveľmi nákladný. Týmto si otestujeme vašu rýchlosť, zdatnosť a vytrvalosť na 3 minúty. Plánovaný čas 3 minúty vyzbierať z hľadiska čo najviac peňazí. 3, 2, 1, štart!
denníkov sem k nám, aby vám ukázali, ako sa to robí. Vystrčíme zadok. A presne tak, takto je to správne. Zatlieskame im! Štart, povzbuďte si svoju triedu. Poďme poriadne! 1, štart! Nie rukami. A ešte kúsok, už len taký malý. Stop! Super. Dobrý deň, osvedčujem výsledky predchádzajúcich súťaží. Triedy sa umiestnili nasledovne. Na 3. mieste sa umiestnila trieda 1C. Potlesk.